Dovoľte nám, aby sme vám predstavili projekt Môj miner. Sme skupina ľudí so skúsenosťami z finančných trhov a už niekoľko rokov pozorne sledujeme vývoj na trhu kryptomien. Myslíme si, že najlepšou cestou k vlastnému kryptu je jeho ťažba. Neprináša stres, keďže každý deň vám pribudnú ďalšie mince. Návratnosť investície je tiež veľmi zaujímavá a pohybuje sa v rádoch mesiacov a pri očakávanom náraste ceny bitcoinu sa môže výrazne skrátiť. Môj miner je komplexná služba pre laikov, ktorí cítia obrovský potenciál kryptomien. Vy si ho len objednáte a my sa o všetko postaráme. Dodáme miner, prepravíme ho, zapojíme a budeme sa o starať. Čo treba mať, aby vaša ťažba bola efektívna? Potrebujete kvalitný miner, potrebujete kvalitný housing so servisom a s dohľadom, ktorý je každý deň 24 hodín 7 dní v týždni, výhodnú a stabilnú cenu energie a správcu, ktorý sa postará o váš komfort. Čo sa očakáva od vás? Nemusíte urobiť absolútne nič, len nám oznámite číslo svojej peňaženky, kam vám budú zasielané vaše vyťažené bitcoiny. Nikto okrem vás nemá do vašej peňaženky prístup. Miner je ako robot, ktorý za vás doslova chodí do práce. Pracuje 24 hodín denne a po dobu 5 až 6 rokov, čo je odhadovaná doba jeho životnosti. Tento robot sa môže stať vašim silným dôchodkovým pilierom. Alebo vám len zabezpečí kvalitný pasívny príjem. Aktuálna